Kawasaki Slovak Open je tradičná značka Slovenského zväzu badmintonu. Organizujeme vlastne už 33 rokov tento významný medzinárodný turnaj a ak by som mal povedať, že v týchto dňoch, čo je pre to dôležité, tak je to vlastne je to potvrdenie účasti 300 hráčov z celého sveta, 43 krajín, ktoré sa zúčastnia tohto významného medzinárodného podujatia. Tento turnaj je pre nás v podstate už taká tradícia, je to značka také tradičného, kvalitného turnaja. Predsa tých 30 rokov už má tú svoju hodnotu a aj tú svoju kvalitu. Je to aj zároveň ocenenie od Svetovej badmintonovej federácie, ktorá nám každoročne už teraz prideľuje organizovanie tohto turnaja a sme vlastne súčasťou toho oficiálneho kalendára Svetovej badmintonovej federácie a napríklad minulý ročník, rok 2025, bol turnaj Slovak Open 2025 označený a vyhodnotený ako jeden z najlepších turnajov vôbec na svete. To je dobrá otázka. Ja by som mohol na ňu reagovať otázkou, prečo ja nechodím trebárs na tenis alebo na cyklistiku, lebo Sagan, lebo Slávkovský. Čiže aj ten badminton je vlastne o tom, že ten divák chce vidieť niečo, čo nevidí na inom športe. Badminton je jeden z najpopulárnejších športov na svete. Je registrovaných viac ako 300 miliónov hráčov po celom svete. Je to jeden z najrýchlejších, najdynamickejších športov na svete. Rýchlosť smeču počas hry sa hýbe okolo 200-300 km normálne, hej, a je zaznamenaný svetový rekord v badmintone v rýchlosti smeču. To bolo niekedy pred 2 rokmi. Indický hráč, ktorí zaznamenali v Guinnessovej knihe rekordov, je rýchlosť 565 km za hodinu. Čiže je to niečo výnimočné a toto si myslím, že je aj pre toho diváka taká pozvánka, že aby sa prišiel pozrieť na šport, v ktorom uvidí to, čo nikdy predtým v tých iných športoch nevidel. Je to, tá rýchlosť toho smeču je fakt, keď to porovnávam s hokejom, alebo s tenisom, alebo s golfom, je podstatne vyššia a rýchlejšia. Takisto je to 4-krát rýchlejšie ako najrýchlejšie zviera na svete, gepard. Takže ten divák sa má na čo tešiť. Slovak badminton je naozaj organizovaný už od roku 93. Je to v podstate, ak dobre počítame, je to 33 rokov. Z toho 3-krát sa neuskutočnil. V poslednom období to bolo hlavne teda kvôli covidu, kedy sa naposledy tento turnaj neuskutočnil. Takže vlastne tento ročník bude 30. Za všetkými takýmito významnými podujatiami sú ľudia. A my, slovenské z badmintonu má si naozaj šťastie na týchto ľudí, či už v minulosti, alebo v súčasnosti, že máme ten tím ľudí, ktorí majú nadšenie, majú elán organizovať takéto významné podujatie. Ja keď som nastúpil v 93., to je 13 rokov, pred 13 rokmi a organizovali sme tento turnaj, tak to bolo 5-6 ľudí, ktorí zorganizovali celý tento turnaj. Teraz máme neskutočný štáb ľudí, ktorý je organizovaný pod vedením generálnej sekretárky Zuzky Rajdúgovej, ktorá je dušou celého toho turnaja a vie zomknúť a skoordinovať mladých ľudí, ktorých máme súčasťou toho tímu. Sú tam badmintonisti, sú tam hráči, sú tam funkcionári a všetci ťahajú v podstate za jeden povraz a všetci chcú byť súčasťou toho turnaja a chcú byť pri organizovaní tohto významného podujatia. My v minulosti, keď sme organizovali tieto turnaje, tak my sme sa vždy zamerali na tú organizačnú športovú stránku. A nejak sme vždy opomínali alebo zabudali, alebo sme si vraveli, ten marketing nie je až taký dôležitý. Že ten badminton
tou svojou atraktivitou pritiahne tých ľudí, pritiahne tých divákov a tí diváci prídu. Ale za tých 30 rokov sme vlastne teraz zistili, alebo v tom minulom ročníku sme zistili, že tí diváci neprišli. Alebo prišli len v nejakom určitom menšom obmedzenom počte. A tak sme si práve povedali, že tento ročník musí byť prelomový v tom, že tak ako vyžadujeme od hráčov, aby boli profesionáli, takisto ako verejnosť požaduje od nás, aby sme boli my profesionáli pri organizovaní toho turnaja, tak sme oslovili najlepších profesionálov v oblasti marketingu, spoločnosť Altag Media, s ktorou vlastne chceme nastaviť tento ročník na úplne iný level, lebo vieme, že ten marketing je veľmi dôležitá súčasť každého významného podujatia. Je to z viacerých pohľadov, môžeme tvrdiť, že Bratislava je druhým domovom. Predtým sme to organizovali v Trenčine, organizovali sme to v Prešove. Sú tam obrovské náklady na dopravu, z letiska, medzi hotelmi, medzi ubytovacími zariadeniami, medzi halou. A Bratislava nám poskytuje neskutočne výborné zázemie pre tento šport. V okolí Bratislavy máme v podstate 4 medzinárodné letiska, kde sa hráči môžu komfortne priletieť a ten čas, ktorý strávia vlastne tým transferom transportom z letiska na hotel alebo do haly je veľmi jednoduchý a veľmi krátky a z ohlasu týchto hráčov vieme, že to je pre nich jedno z najdôležitejších pohľadov, keď si vyhodnocujú turnaje, ktorých sa zúčastnia. Takisto Bratislava poskytuje veľké množstvo ubytovacích zariadení, veľké množstvo toho vyžitia, či už po stránke kultúry, pamiatok, Bratislavský hrad, devín. Sú to veci, ktoré aj tí hráči oceňujú a hlavne z tých ázijských krajín, keď sa rozprávame s tými výpravami a tými hráčmi, tak sú nadšení Bratislavou ako takou, že aké krásne mesto v Európe a tešia sa vždycky na ďalší ročník tohto turnaja. Áno, toto sú len zo pár krajín, ktoré ste spomenuli, ktoré sa zúčastnia, ale je tam podstatne viac tých krajín, ktoré už potvrdili účasť. Čiže je tam veľa krajín z toho ázijského kontinentu, kde ten badminton vznikol, to je kolíska badmintonu. Máme tam hráčov z Indie, máme tam hráčov z Tajvanu, z Indonézie. Čiže toto sú hráči svetovej extra triedy. A samozrejme európske krajiny nevynímajúc Rakúsko, Belgicko, Nemecko, samozrejme sú tam hráči z Austrálie, z Nového Zélandu, z Kanady, z Venezuely. Čiže ten záber tých krajín je obrovský a to, že je to 43 krajín, ktoré potvrdili účasť, svedčí o tom, že Slovak Open Kawasaki je akceptovateľný a hráči sa tešia na účasť na tomto turnaji. Na túto otázku je veľmi ťažko zodpovedať. Ťažko je matematicky vyhodnotiť, či nám organizácia takéhoto medzinárodného turnaja prispeje k nárastu členskej základne alebo k nárastu počtu klubov. Skôr ja to vidím v tej oblasti toho hobby badmintonu a toho amatérskeho badmintonu. Tam je to naozaj evidentné, že tá popularizácia tohto turnaja medzi tou kategóriou amatérov a hobby je podstatne na vyššej úrovni. Oni sa chcú porovnávať s tými hráčmi, ktorí prídu, tešia sa na tú zahraničnú účasť a vedia vidieť naživo hrať kvalitný badminton. To je asi tá hlavná motivácia tých hobby
amatérskych hráčov. Samozrejme, že naše oddiely, naše kluby, naši hráči takisto sú súčasťou toho diváckeho zázemia počas tohto turnaja, ale myslím si, že na zvyšovanie počtu nám tento turnaj ako tak neslúži. Je to skôr na tú všeobecnú popularitu toho amatérskeho a hobby badmintonu. Určite áno, ako tam my sme práve pred 2 rokmi sme spravili takú revolúciu v športovo-technických dokumentoch, v súťažiach našich sme to úplne zreorganizovali práve s Michalom Matejkom spolu a práve teraz cez víkend, keď sme si vyhodili tie čísla, tak sme zistili, že pri tej kategórii U11 nám nastal obrovský nárast členskej základne. Tam to bol vyše 60% nárast členskej základne. Čiže od tých 11 ročných, hej, nám to ide k tej 13, 15, 17, 19 a potom vlastne k tým dospelým. A určite je pravdepodobnejšie, že z tej širokej členskej základne nám vyrastie nejaký dobrý hráč, ako keby sme ju mali tú základňu úzku. Takže celkom akože sa nám začína teraz zvyšovať hlavne počet tých mladých hráčov a tých detí a je teraz len presne na nás, na tých kluboch, na tréneroch, na zväze, hej, aby sme tento trend zachytili a postavili tú pyramídu presne tak, aby sme potom tam získali toho nejakého kvalitného svetového badmintonistu aj my. Všetci chcú hrať badminton, len o tom nevedia. Preto príďte do haly, zažite tú úžasnú atmosféru svetového badmintonu a vyjdite z tej komfortnej zóny a príďte pozbudzovať a zažiť atmosféru svetového badmintonu.